spoločne. Pozor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oficiálne otvárame krásny, svetelný park Wonderland. Taký krásny comeback po roku máte otvorené. Užívať si môžete všetky atrakcie, ktoré sú dnes pre vás samozrejme sprístupnené úplne zadarmo. Ak ste nedostali mapku areálu, tak si ju ešte vezmite. Ďakujem všetkým našim skvelým ľuďom, vďaka ktorým sme tu a vďaka ktorým si môžeme užívať dnešný večer. Aj Kandráčovcom samozrejme. A ja vám želám krásny večer, užite si Wonderland a ďakujeme, že ste v tomto počasí prišli, vydržali, zostávate a užívate si park. Majte sa krásne!